V šali sa hodnotili eseje a odovzdávali ceny Jána Johannidesa. Tento známy slovenský prozaik tu pôsobil od roku 1972. Jeho meno nesie aj Šalianská mestská knižnica. Práve touto súťažou si organizátori uctili pamiatku tohto významného spisovateľa. V Dome kultúry v Šali sa konal 8. ročník vyhlásenia výsledkov najlepších esejí Jána Johannidesa. Ich autormi boli študenti stredných škôl z celého Slovenska. Do súťaže bolo prihlásených celkovo 127 diel. V esejach prezentujú svoje názory, svoje videnie sveta k súčasným témam, pretože témy sú každý rok pre túto esej iné. Počet zúčastníkov rastie z roka na rok. Začínali sme s 8 prácami. Musím povedať, že to trvalo 6 rokov, kým sme tak nejako voviedli túto súťaž do povedomia stredných škôl. Myslím si, že to je jeden z najúžitočnejších spôsobov, akým sa dá vytvárať také povedomie, prepojenie generačné, medzigeneračné. Ján Johannides sa významne pričinil o rozvoj modernej slovenskej prózy, preto hlavným zámerom tejto súťaže je uctiť si jeho pamiatku. Chceme zvýšiť čítanosť u mladých ľudí. Samozrejme je to aj vyhľadávanie talentov. Viacerí z nami ocenených mladých esejistov už sa presadili pri iných príležitostiach. Píšem hlavne poéziu, toto bola jedna z takých mojich prvých príležitostí čo do písania esejí, ale rozhodne sa budem aj ďalej venovať písaniu esejí. Vybral som si tému o terorizme, pretože som presvedčený, že terorizmus je naozaj hrozbou pre súčasnú spoločnosť. Počas dňa sa vyhlasovala aj cena Jána Johannidesa. Udeľuje sa každé 2 roky a má 2 kategórie. Prvou kategóriou je najlepšie prozaické dielo z predošlých 2 rokov a druhá kategória je najlepšie prozaické dielo mladého autora do 35 rokov. Laureátom tento rok sa stal Silvester Lavrík za svoj román Nedeľné šachy s Tisom a autor do 35 rokov je odmenený Jakub Juhás. Dajana Hanesová, Televízia Krea.